Dnes si predstavíme spacák od firmy Husky. Jedná sa o Husky Tinius s extrémom do minus 10 stupňov, komfortná zóna potom od minus 4 do plus 2. Je to spacák mumiového typu, vyplnené kvalitným husím perím v pomere 90-10. Váži len 830 gramov. A rozmery po zbalení sú 30 cm na 16 cm, čo je super, pokiaľ radi bicyklujete a potom niekde prespíte, alebo si skialpinisti. Tá váha a tie rozmery sú fakt malé. Čo sa mi na ňom páči, sú takéto protišmykové pásy, ktoré vlastne zabraňujú, aby sa spacák zošmykoval počas noci z karimatky. Sú vlastne po celej dĺžke. Ďalej tu máme takýto límec, ktorý vlastne zatiahnete a zabezpečíte, aby vám do spacáku nefúkalo, prípadne aby teplo, ktoré si v spacáku vytvoríte, aby neunikalo von. Klasicky máme takéto sťahováky, takže viete si to stiahnuť až tak, že máte vlastne len nos a ústa mimo spacáku. Po celej dĺžke máme kvalitný zips. A na konci takýto suchý zips, ktorý zalepíte a vlastne zabraníte, aby sa spacák počas noci nejak mimovolne otváral. Na vonkajšej strane máme jedno vrecko, do ktorého strčíte napríklad kľúče alebo telefón. Ďalšie vrecko je potom z vnútornej strany. Tu. Takže ak hľadáte nejaký trojsezónny spacák na jar, leto a jeseň, tak určite odporúčam Husky Tinius. Čaute.